Toto je herný notebook Asus A15, ktorý som si nedávno kúpil na natáčanie a Minecraft. Ale ako to celé prebiehalo a vyplatil sa vôbec? To si otestujeme v dnešnom videu. Takže notebook som si objednal online. A keď prišiel ten e-mail, vaša objednávka je pripravená, bol som ready vyraziť. Došiel som k Plazaboxu, naťukal kód a bum! Už som držal ten brutálny balík v ruke. Doma som si ho teda opatrne rozbalil. No ale ešte predtým, ako si ho otestujeme, tak vám o ňom poviem základné info. Takže, čo tento Asus TUF A15 vlastne ponúka? Je to herný notebook, ale úplne vhodný aj na strihanie videí a hranie Minecraftu s modmi. Má procesor AMD Ryzen 77735 HS. Grafika Nvidia GeForce RTX 3050 a má rámku 16 GB. Na disku má 512 GB, čo v budúcnosti možno upgradeujem, a displej je 15,6 Full HD so 144 Hz. A má aj brutálny cooling systém, takže sa nebude variť ako iné notebooky. Plus má podsvietenú klávesnicu, takže aj nočný grind bude štýlový. Ale dosť bolo rečí. Teraz si ukážeme, ako tento notebook zvláda Minecraft aj s modmi a shaderami. Ideme na to! OK, tak Java edíciu Minecraftu nám to rozbehne úplne na pohodičku a to dokonca s 144 FPS-kami, čo je v porovnaní s mojimi predtým 30 FPS-kami naozaj veľa. Teraz len tak zo srandy zapnem nejaký fight a pozrieme sa na to. OK, akože myslím, že fighti sa mi celkom dobré a je to zároveň, OK, akože je to oveľa lepšie, jak teraz toto. Jak proste, neseká sa mi to proste každú chvíľku kvôli tomu, že mám proste málo FPS. A zároveň je to oveľa krajšie, akože neviem, či to vy teraz úplne vidíte, hej, ale ja to na svojej obrazovke vidím extrémne pekné. Takže akože samozrejme, keď už ste predtým nejaký gaming PC alebo laptop vlastnili, tak to pre vás až taký game changer nebude. Ale tým, že môj predtým notebook mal teda takých tých 30-40 FPS, no tak pre mňa je to teda extrémne veľký rozdiel a naozaj akože s týmto som zatiaľ spokojný, hej. Jo, a vyhral som, nice. Samozrejme si teda otestujeme aj Bedrock edíciu, aj keď ju teda skoro vôbec nehrám. OK, každopádne na Bedrocku sa to síce úplne pozrieť nedá, ale myslím, že tie FPS-ka sa budú pohybovať nejak tak ako na tej Java, okolo tých 140, hej? OK, budem musieť ísť teda niekam ďalej a zabiť napríklad tohoto tu typka, ktorý vyzerá byť, že nemá skoro nič. OK, tak vyskúšam ho zabiť, počkajte. OK, actually dal som ho, let's go. OK, každopádne vyskúšam zabiť ešte aj tohoto tu typka, ktorého actually mám celkom šancu zabiť. Akorát, že sa trošku seká, ale nevadí. Hop, poďte. OK, actually mám ho, let's go. Každopádne je tu nejaký typek, ktorý vyzerá byť celkom good, ale má aj celkom good veci, takže kebyže ho zabijem, tak actually môžem získať jeho diamantové bodky, actually, yes, let's go. OK, toto bolo close. Ďalšia vec, ktorú si odskúšame, tak sú shadery. A ja už tu teda mám nejaké pripravené, konkrétne Complementary Unbound. Tak ja si to teda zapnem. No a pozrite sa na to. Ja si teda myslím, že tá hra vyzerá oveľa lepšie. A teraz sa potrebujeme na moje FPS-ka, ktoré sú 50 FPS s jednými z najnáročnejších shaderov, ktoré momentálne mám stiahnuté. A beží to stále extrémne dobre. A FPS-ka sa tiež znižujú, keď ste na normálnom svete, nie na serveri. Takže aj to, keď bereme v potaz, tak je to si stále myslím, že mega dobré. No a počas natáčania tohto videa som samozrejme nepoužíval ani Optifine alebo Lunar, ktoré napríklad boostujú FPS-ka. No a so všetkými týmito vecami otestovanými, tak vám teraz nakoniec poviem informáciu, ktorá určite viacerých z vás zaujímala. Tento notebook stál okolo 600 €. Niektorí si možno povedia, že je to veľa, niektorí, že málo. Pre mňa je to však akurát a naozaj mi to oveľa spríjemnilo proste ako hranie hier, tak tvoju rbu na YouTube, takže myslím si, že sa mi to vyplatilo. No a aký je váš názor na tento notebook? Určite nezabudnite napísať do komentárov, prípadne aký notebook alebo počítač používate vy.